Sestr Karloma, nepoznám sa. Viem, že to, čo poznal som, na mňa podobá sa. Teraz som už úplne prebudený. Rozpamätávam sa na veci, ktoré potrebujem vysvetliť. Je mnoho sú na svete dobrých aj zlých. A s niektorými som si ešte nezmeral sily. Ale môj čas sa blíži. Ja si s nimi sily zmerám. Vojna sa blíži! Skurkova! Skurkova!
skúške dole brehom sa rútim. Zachytávam sa sklonu. V odovzdaní nanovo vnímam pád.
Vo svojich spomienkach prehrabujem to, čo malo cenu. A teraz je bezcenné. Nikomu neprajem cestu bez cieľu. Keď nie je prečo žiť, sklon sa zvráti k priepasti. Ani do nej už nevládzem skočiť. A už miesto odpočinku je jediná samota mojej lásky. Povedz mi. I can't see you. I can't see you.
si, že neexistujem. Osm. O 2 centy. Nikto sa nesmie dotknúť karát, čo sú na stole. Len ja. Ja obsluhujem tento stôl. To je pravidlo tejto hry. Dobre. Päť centov. Sťahujem svojich 50, bez 5 centov, o cent. Ten vie, kedy je s jeho sériou koniec. O 10. Andrew Jacksona. O 20. O 100. Je síce výnimočný hráč, ale je príliš veľký gentleman na to, aby sa spýtal, ak má nejaké pochybnosti v tejto hre. Loty, skúška kartou. Spokojný? Mhm. Máte bystré oči, pane. Nepochybne sa to nepodarilo. Úprimné ospravedlnenie. Vaše karty. O váš balík. Beriem. Pane, stočené karty. Každé stvorenie, čo kráča na tejto zemi prašivej. Od najpokojnejšieho dievčatka až po vás. Pán Kocka, čo je len utrusí zvuk, keď ctihodný hráč ešte hraje, dostane guľku do hlavy. Končím hru, páni. To nie je nutné, Marcel. Myslím, že ešte máš niečo, čo môžeš vsadiť do hry. Svoj život. Ale aký užitok, alebo zmysel má život povaľača? Ani len 2 centy riadnych peňazí. Nájdeme pre neho využitie. Ja vsadím do nasledujúcej hry všetko, čo som doteraz vyhral. Plus celý svet ako vedlejšiu stávku. A ty vsadíš svoj život a svoju dušu ako vedlejšiu stávku. Vezmem to. Kocka, rozdajte karty. Je to prehra, pane. Vaša Krebsova prehra. Krebsova prehra. Môžeš sa zastreliť. Môžeš si podrezať hrdlo, obesiť sa. Alebo ťa slečna Loty môže ubúskávať k smrti. Alebo si zvolíš veľký strmhlavý skok.
Volím si veľký skok. Blesk v čiernom mraku pratel ten vzduch, čo stál dlho bez pohybu a dal tak lúčom slnka dar svietiť na lúku oblú. Spiaci stále stojí, na nej dar, a ja v diaľke sa vidím sám. Ahoj. Pekné odpoludne. Obávam sa, že som vás naľakal. Trochu. Nečakal som vás tu, najskôr. Zatiaľ, čo sa díval dolu, vyklzol som z pásky toho skvelého filmu. To je náš lovecko. Nevedel som, že to vieš urobiť. Ale áno, čas po času sa tu zjavili. Kapitán už je tu, zabíja. To ťažko. Kapitán a ja sme ako takí televízni zápasníci a tu svoju show uvádzame znovu a znovu. Ale pod kúženou svetlom. Kedy si ako dnes, stávam sa pocitom do prázdna. Vypísať sa zo všetkých minút dňa vo vernosti k sebe spočinúť na dlaniach svojich. Keď som bol mladší a vznietlivejší, s nihilistickým potešením som popieral Boha, rodinné hodnoty, rovnako ako všetky ďalšie spoločenské a náboženské hodnoty. Zastával som názor, a že sú to lži určené nevedomie, ktoré ich majú pacifikovať. A tento názor do značnej miery zastával mi teraz. Bol som presvedčený, že všetok život je v podstate Boha pustým výplodom infantilného obesnenia prírody. Že akýkoľvek zmysel, ktorý je mu prisudzovaný, je vnútený a vôbec nie samozrejmý. A že akékoľvek snaženie vo svojej podstate len snahou o popretie očividnej bezmocnosti. Niesol som vlajku týchto názorov. I keď som si užíval radosti svojho mladého života a snažil sa na osobnej úrovni vyvrátiť tú svoju negativistickú filozofiu, ktorú som verejne zastával. Teraz, keď som si svetom menej istý, som tú vlajku sklonil a uspokojil som sa s tichým cynizmom, ktorý mi bol vnútený udalosťou, ktorej podstata, i keď sa tvárim, že všetko chápem, skomplikovala svet natoľko, že už nie som schopný ponímať. Svoju koncepciu reality som rozšíril tak, aby zahrnula i prvok predurčenia, aby pripustila, že pokiaľ neexistuje priamo nejaká sila ovládajúca naše životy, tak aspoň existuje nejaký celkový rámec, šablona, ktorou sa riadia všetky naše skutky. Možno je to nihilistická sila, možno počítať s iným koncom, či tak alebo tak. Sme tvorcovia, podliehajúci osudu.
Si malý, viem. Tu preto krehké a verné srdcu veci mám si odkladať a preto nemám to, čo mám mať. A len skrze emócie citu sa ti chcem venovať. Poď so mnou do tajov odmietnutia. Ľutujem, že sme ťa to kvôli tomu museli volať. To je môj job. Zažná. 4 hodiny časový posun. Skúšala si tie tabletky? Z Nového Zélandu? Jacques to povedal, že časový posun je jeho obľúbená droga. Teda? Nie. Musí to byť ťažké, keď sa ti niečo nepáči. Emocionálne. Nie o páčení alebo nepáčení. To je ako tento koberec. Je zelený alebo nie. Si malý. Viem, tu preto krehké a verné srdcu veci mám si odkladať a preto nemám to, čo mám mať. A len skrze emócie citu sa ti chcem venovať. Poď so mnou do tajov odmietnutia. Ľutujem, že sme tomu museli volať. To je môj job. Zažná. 4 hodiny časový posun. Skúšala si tie tabletky? Nového Zélandu. Jacques to povedal, že časový posun je obľúbená droga. Teda? Myslím, že by sme mali. Nie. Musí to byť ťažké, keď sa ti niečo nepáči. Emocionálne.
To nie o tom, či sa ti niečo páči alebo nie. To je ako tento koberec, buď je zelený alebo nie je. Ja vkráčal som do náruče lesa zasiahnutý, oslepený, poznešený silou krásy, roztopený v úžase plávam pokojným jazerom. Na loďke, bez vesiel. Thank you.
keď zomrieš. Tlak na srdci poľavil. Nervozita ustala. Agresia zvrieskla. Slzy vyschli. A predsa si sa rozplakal. Je to jansenista. Nie. Keďže Boh je krutý a tým horší, tým lepší. Amir! Where are you? Lord! Don't you hear me? Do you hear me? Počúvaj, zavolaj mi pomoc, ten človek je chorý. Však si videl sám, je slepý. Úplne je zbavený zmyslu. Videli sme človeka, nič s tým nerobíme. Ja ho poznám. Ty ho poznáš? Tu nie je pomoci. On si zvolil túto cestu a majú. Kto si ty, Sače, budeš zasahovať do toho? Vieš, ako to je? On chce ostať tam, tak sa mu stane. A my tu dole. Zvolil si to sám. Ty dostaneš zaplatené, to je jasné. Chápeš? Chápeš to? Tu ide o viac. Súhlasíš? Musíš to povedať. Čo? Ten jazde budú na účne, neboj sa. Čo? Nie! Vieš, o čo ide? Schop sa. Ty neveríš Boha, čo? Nie ide o teba, neviem Boha. Nie, to jasné. Ale ja na to kašlu. Čo? Ja to na to kašlu. To je chyba. Úsvit už nevykúpi moje slzy. A nikto ich nepredá. Stratil som sa na svitaní, môj milý kormorán. Thank you.
Adonai Elohim, Adonai Jehova. Adonai Sabaoth, Mekratom Oglaum. Vergum, Pitonkum, Mysterium, Salamandra. Čo robiť, keď cítiš suchý kašel vo svojich slovách a trápiš sa? Na čo žiť, keď nevidíš zmysel v tom, čo robíš a odovzdávaš sa nepochopeniu a hľadáš zmysel v tom, čo si, už nenachádzaš útechu v tom, čo si robil a ostávaš sám so sebou, neprijímajúc nikoho, kto ti nie je podobný. To je najväčšie depke, ktorú v sebe nosíš. Si depresívny a máš málo nádeje. Slzy sú jediným vykúpením z tvojho trápenia. A plačeš tak rád. Ešte kúsok v tebe ostal toho kameňa, keď sebe čo najviac chceš ublížiť. Si nejaká pohodlná. Nemáš dosť pohybu. Ako sa má? Henry. O chvíľu. Stále nechce vyjsť z tej svojej miestnosti. Keby som bol ženou, tak by som sa v tých tmavých, zle osvetlených miestnostiach mal. No ako sa máme, Henry? Pani Florinda, vyrástol z rodiny z popola, posledný z rodiny odchádza, zostal sám a miluje sa. Duša je prázdna, je čas, je plný rozpakov,
Dlhá je cesta a znakov čas je mylný a kratší. A svet sa stal nereálnym. Čo mi chceš povedať? Chcem sa ťa len niečo opýtať. Kam to všetko vedie? Čo všetko? No, tvoj život. S Henrym? No. Ja už dávno viem, že je. Čo? Ja viem všetko. Viem, že už to nebude dlho a zošal je definitívne. Ale to viem aj ja. Odkiaľ? Od Anny. Viem to už pol roka. A čo ďalej? Musíš myslieť aj na seba. Milujem ho takého, aký je. A chcem s ním byť. Musíme ho dať na kliniku. Nie, na žiadnu. Ty si už úplne blázon. No. Málo. Málo? Desíš ma. Pani Florina! Kde ste? Už idem. Čo myslíš, prečo píšem stále tie básne? Je to tak, Henry. Kapeš. Aj blbosti sú na niečo dobré. Na čo tu ľudí nosíte? Ha? Chcú ťa internovať. To určite. Čo si hovoria? Musím ma mať radi, stoj čo stoj, prosím. Asi do jednej. Bolo tam veľa? 500. 600. Nie som si istý. Prečo si tam neostal dlhšie? Nebavilo ma. Prečo? Jednoducho nebavilo. Vzial som tvár nebu a spočítal svoju vieru k súhvezdiam a pridal k mojim ústam susediacu tvoju peru. Vôbec nie som smutná. Prečo by som mala byť smutná? Niekedy som bola dokonca schopná celkom pekných vášní.
Vášnivo som nenávidela svoju matku. A teba som tiež nenávidela. A s tým je koniec. A ako to môžeš vedieť? Viem to. Vieš, na to, aby si niekoho miloval, je treba energiu a všetko to zaslepenie, ale ja už nikdy nestretnem niekoho alebo niečo, čo by vo mne vyvolalo takú vášeň. Dokonca si pamätám, že na začiatku je nejaká priepas, ktorú treba preskočiť a keď neskočíš, tak už neskočíš a ja už nikdy neskočím. Ako? Teraz sa ma pýtajú dámy, že na čo sa to hrám a ty si tiež stále chcel vysvetlenie, ale neviem ako to mám vysvetliť. Očistené telo vo vode jazierka, kde mesiac odráža sa na jeho hladine. A stromy, koruny, boskajú dotykmi svojich spadnutých listov, zrkadlo nádoby zeleny. Ja ruším svoj slup pevniny a namáčam sa do hladiny. Očami mojimi vidím voda moja skrze. Opatrne zľahka vstupujem do tajov rozkoše. Ak ja z mojej mysle je väčší ako moja láska, ja milujem. Ak krása tvojich očí je väčšia ako úkot mojho srdca, ja milujem. Ak milujem, som posledný list, padajúci zo stromu. Najväčší z najväčších, ten čo pod stromom, vyrezal ľúbim ťa do kamene.